Aurora. Ďaleko na severe vládol chlad, sneh, ľad a polovicu roka aj tma. Na mesiacovo počudovanie tu žili ľudia. Vankúšová loď sa cestou do mesačnej krajiny zachytila kotvou o vrch ľadovcovej hory, nuž si mesiac s myškou spravili neplánovanú zastávku. Trvalo im niekoľko hodín, kým primrznutú kotvu dostali z ľadového zajatia. Mesiac bol šťastný, že má so sebou svoj čarovný cestovný plášť. Aj napriek mrazu a silnému vetru ho hrial. Kto už len môže bývať v takomto kúte sveta? Hundral, keď sa horko ťažko vyštveral do lode a šúchal si omrznutý nos. Netušil, či prišli ráno alebo po obede, pretože len čo slnko vyšlo nad obzor, netrvalo dlho, už aj znovu zapadlo a zima zosilnela. Už aby sme boli v mesačnej krajine, povedala myška a aj ona si obliekla malý cestovný pláštik. Len čo opäť začali stúpať ku hviezdam, z tmy sa vynorili dlhé žiarivo-zelené stuhy svetiel, ktoré sa vlnili po oblohe, obkrúcali sa okolo vankúšovej lode. Na tmavom nebi vyzeralo toto vesmírne divadlo úchvatne. Mesiac, čo to je? Spýtala sa prekvapená myška. Netuším, odpovedal jej mesiac a na tvári sa mu držal úžasnutý výraz. Na mäkkú palubu, odkiaľ si doskočila víla. Na dlhých čiernych šatách posiatých hviezdami plápolali svetielkujúce stuhy. Vlasy mala zelené s drobnými premienkami fialovej. Uklonila sa, preskočila z jednej strany lode na druhú, predviedla pár zložitých tanečných krokov a skočila do tmy. Mesiac sa zľakol. Chcel jej hodiť vankúšové záchranné koleso, no víla už veselo cupkala a tancovala na hrebeňoch ľadových hôr. Mali by sme sa aspoň pozdraviť, utrúsila myška. Už teraz máme sklz v pláne, povedal mesiac. Ako keby nám niekedy nejaký plán vyšiel, vycerila veľké zúbky v úsmeve. Mesiac si povzdychol a spustil kotvu opäť na zem. V ten deň sa zoznámili s Aurórou, vílou, ktorá žila medzi nebom a zemou. Ľudia na zemi ma volajú aj polárna žiara, Aurora borealis. Usmiala sa na vyjavených cudzincov. Čo robíš celé dni? Vyzvedali. Tancujem a mojím tancom teším ľudí. Vždy, keď mi šaty vlajú vo vetre, tí malí ľudkovia úžasnú to hľadia na nebo a sú o trochu veselší. Vtedy mám najväčšiu radosť, keď vidím, ako sa usmievajú a deti výskajú. Ale nie, zvolala nešťastná Aurora, keď zoskočila z ľadovca. Čo sa stalo? Zvolali myška s mesiacom jednohlasne. Moje šaty roztrhli sa na kúse ľadu. Ako len teraz budem tancovať? Fňukala víla a slzy jej dopadali do dlhých zelených vlasov. Na mieste, kde bola v šatách diera, farebné stužky začínali blednúť, až celkom stmavli. Aurora sa rozplakala. Mali by sme jej pomôcť, zašepkala myška mesiacovi do ucha. Ja viem, len netuším ako. Mesiac sa škrabal na strapatej brade. Mohli by sme ti ich pomôcť zašiť, zvolal odrazu. Na tieto šaty je každá niť aj ihla krátka. My nemáme len tak hociakú ihlu, povedala hrdo myška, keď mesiac vytiahol z cestovateľskej tašky škatulku s vecami na šitie. Aj niť nájdeme, povedal mesiac a už sa šplhal po rebríku do vankúšovej lode. Hodnú chvíľu ju sústredene prehľadával. Keď sa vrátil, v ruke držal tenulinkú striebornú nitku. Krehkú ako pavučinka, no veľmi odolnú a pevnú. Toto je vlas kométy, ten by mal tvoje šaty udržať.
Ja nimi zošívam vankúše na lodi. Mesiac spolu s myškou sedeli vo vysokom záveji a zatiaľ, čo Aurora kde tu uronila slzu, snažili sa zaplátať dieru. Vôbec im to nešlo ľahko. Látka neustále utekala, ako by bola zo živého striebra. Mesiac si pod chvíľou strapatil vlasy, aby mal dostatok svetla a v silnom mraze mu celkom skrehli prsty. Našťastie všetko dobre dopadlo. Aurorine šaty sa opäť rozžiarili, po diere nebolo ani stopy. Natešená Víla im ďakovala snáď 1000-krát. Vďačne sme pomohli, povedali a rozlúčili sa. Kedykoľvek sa vrátite na zem, príďte ma navštíviť, volala za nimi. Vyskočila na oblohu a začala od radosti predvádzať úchvatné divadlo. Myške od toľkej zimy drkotali zuby. Aby sa aspoň trochu zohriala, skočila rovno do vankúšov a nevyliezla, dokým bezpečne nezakotvili v domovskom prístave. Mesiac celú cestu domov sníval len o horúcom, silnom čaji.